vám garantujem, že ten výkon je naozaj optimálny. Pretože keď človek musí, to vám poviem, to je presne tréner, že dneska je ten rozhodnutý zápas, dneska musíme vyhrať, dneska, nech máš musí, vyhrať. Či ešte nevieš? Na ten opravcu, vej. Dneska nemôžeme dostať dolu, dneska to musíš perfektne brániť. Všetko záleží od teba. Ako by si sa cítila pred zápasom? Takže vidíš, to mi bolo hodné, však som tu ďalší, ale tebe veľkne, ty musíš. A to je presne vtedy, keď je nejaký športovec, alebo hviezda týmu, a povedia, že nejaký rozhodujúci zápas, a ten tréner povie, že dneska všetko záleží od teba. Čiže dá ten celý tlak, prenáša na toho hráča, alebo na tých hráčov. A keď vieme, že keď niekto musí, tak vtedy ten výkon nie je optimálny. Vtedy ten športovec nezahrá na hranici svojich schopností a možností.